Lebo aj na každom kurze, aj na každom stretnutí tie maminky, že vie, že vždycky, aj keď mám prednášku, že kto z vás sa tu cíti výbušný, hej, a teraz 90% Hej. rúk hore, a hovorím, a kto z vás má pocit, že má problém s hranicami? 90% rúk hore, hovorím, no vy nejste výbušní, vy len máte problém s hranicami. Lebo keď mi aj niekto povie, že vie, že akože cez ten deň to zvládam, že stále som pokojná a večer vybuchnem, no ne, Zlatko, to si nebola pokojná celý deň. To si išla na dlh a to je zase to tvoje nádherné slovo. Áno, to je to trpenie vo vlastnom tele. Ako krásne si to pomenovala, že ja môžem byť konštruktívna, ja môžem byť rešpektujúca, ja môžem pomenovať tie veci, ale zároveň nemusím byť vo vnútri v sebe pokojná. To od nás neustále niekto chcel, aby sme my navonok vyzerali pokojne. A my si myslíme, že to, čo sa v nás deje, vo vnútri, v nás, je nepatričné. Že to tam nemá byť. A toto je najzákladnejšia chyba toho celého. Je to tam, je to moje a ja sa s tým vysporiadam. Áno, vyslovím tomu dieťaťu, že nie som teraz v situácii, kedy som schopná rozdávať srdiečka a lásku, šľahať ohne lásky okolo seba, a preto potrebujem ten svoj priestor na to spracovanie tej svojej situácie. Týka sa to toho dieťaťa? Netýka. Dám mu to najavo? Dám. To je celé. A to, čo vlastne najviac unavuje v rodičovstve, je, že ja sa neustále k tomu vrácam a vyčítam si, že ja som vlastne bola nepokojná. Že som to nedala. Že som to nezvládla. Áno, v konečnom dôsledku som to potom nezvládla, keď 50-krát niečo v sebe zadržím nepatričným štýlom a nie tým, že by som si dala sebe súcit alebo povedala si, že tak už fakt akože dobre, 4 hodiny spánku som mala už to cítiť, hej, že už to na sebe vnímam, tak sa nejdem za to bičovať. My neprehodíme tú stránku. My sa v tom tak rochníme, seba bičujeme, seba trizníme, lebo to je to, čo nás má posunúť. Lebo vtedy sme dobrí rodičia, keď cítime vinu. To je to, čo ťa má vlastne držať v pozore. A to je ten moment. Ty sa držíš v pozore. Aby náhodou už do budúcna. A keď sa držíš v pozore, si neustále v takom nedobrom rozpoložení. Nie si sama so sebou. Necítiš sa komfortne. Ono to niekedy stačí len, že prijať to, že sa teraz tak cítim, nadýchnúť sa do toho a pustiť to. Dobre, keď sa aj trošku polutujem, OK. Lebo si poviem, tak asi mám na to nárok. Čo by som na to, čo sa deje, mne povedala mojej kamoške napríklad? To isté, čo sebe? No o tom veľmi silno pochybujem. A tak potom čo? Potom kde je chyba v tej rovnici? Ale myslím si, že ty si teraz hovorila, že je tam ako keby taký ten klamlivý pocit, že cítim vinu, rochním sa v tom, tak to znamená, že mi na tom záleží, tak to znamená, že som dobrý rodič. Áno. Keď to prestanem robiť, tak to znamená, že už nejsom úplne taký celkom dobrý rodič. Presne, lebo mám pocit, tá naša myseľ nás tak pekne akože obalamotí, že keď to nemám pod kontrolou, že ja keď to pustím, akoby, že na to zabúdam a že vlastne tým pádom sa to bude opakovať. Čiže vlastne úplná blbosť. Lebo to nezávisí od toho, či ja nie som rybička Dory, ktorá zabudne úplne všetko, čo doteraz riešila. Ale je to ten pocit kontroly, toho kontrolingu. Ja potrebujem byť stále pod kontrolou. Ale to súvisí s tým našim detstvom neustále. Veď točíme sa stále okolo toho istého. A práve preto je dobre si uvedomiť, že čím vlastne som trpela ja, to, čo mne chýbalo, mne vadilo, to je jedna vec. Ale druhá vec je, že učiť sa to spoznávať, všímať si to. A teraz je také slovo, že reparenting. Že proste tak budem mamou tomu môjmu malému dievčatku v sebe. Trošku. Tak ju objímem, keď sa cíti úplne bezmocná a nevie, čo ďalej. Je to úplne v poriadku sa tak cítiť. Neznamená to, že to je trvalý pocit. Lebo to dieťa, to je to detské zmýšľanie, lebo keď to dieťa je v tej emócii, navždy si myslím, tak že to bude. je to proste ako
úplne navždy som v tom a teraz ja neviem z toho ísť von. A na to tam je ten rodič, lebo keď sa malé dieťa pozrie na tú mamu, že to dieťa je v totálnej panike a tá matka, OK, hej. A to dieťa si povie, aha, tak to nie je až taká situácia, to znamená, že som OK, OK. Hej. A dieťa sa učí cesto. No a keď veľakrát vlastne tí rodičia, nie preto, že by nám proste fakt chceli spôsobovať tie neskutočné traumy, ale mali problém sami so sebou. Že valiť neustále vinu na tých starých rodičov je úplný nonsens. To je len zasa púšťanie energie úplne do vetra, proste sol do vody. Ale to, že ja si poviem, že tak ja som to tam nemala, tak ja si to dám sebe teraz. Lebo je tu už to moje dospelé ja a je tu aj to moje dieťa, ktoré kope nožičkami, že by chcelo tú pozornosť, by chcelo sa cítiť tak alebo onak, by chcelo sa hrať s tou maminkou. Tak ju príjmem do tej situácie a pevne udržím. Aspoň na chvíľu. To si mi vlastne aj poradila na našom poslednom stretnutí. Kedy už naozaj som si povedala, že potrebujem zavolať tej kachen, potrebujem to riešiť, lebo to už akože to, že to nie je normálne, to viem už dlho, ale už to nechcem zažívať. Takže preto som ti vlastne aj vtedy volala, že poďme do toho, že poďme to riešiť, lebo ja už som to aj spomínala u seba na profile. Viacere ste mi písali, že aj vy to máte tak, ale není to úplne tak celkom. Vy ste mi viacere písali, že nechcete sa na niečo tešiť, lebo po veľkom smiechu príde veľký plač, hej, to je mantra proste nášho detstva, alebo že príliš sa neteš, lebo sa to potom pokazí, hej, alebo niečo. Čiže skôr takéto opatrné tešenie, čož je určite tiež úplne nedobré, hej, ale ja mám, že tú radosť úplne zakopanú, lebo to je aj to, keď sa chodí na to odblokovávanie emócií, aj s tebou vlastne, čo sme robili tú cestu, že mnoho ľudí si to tak myslí, že to sú akože, áno, väčšina tých halúzí, čo máme v hlave, je, že z potlačených emócií, ale tak nejak si myslia, že tých negatívnych, hej, že nám nebolo dovolené sa hnevať a tak, ako nebolo, o to pokoj, ale ja som mala tú najpochovanejšiu emóciu radosť. Že ja si ju vlastne... Ale tak to je. Tak to má skoro každý. Že ja si ju nechcem dovoliť, tú radosť. To není, že Bože, budem sa tak opatrne teškať, lebo môže sa niečo pokaziť. Ja si ju nechcem dovoliť. Ja si ju nedokážem dovoliť. Že ja sa aj na niečo také veľmi abstraktné v budúcnosti teším. Áno, bude niečo o pol roku. Wow, proste super. Strašne som potešená, niekam ma pozvali, niekam pôjdem. A čím viac sa to blíži, tak vlastne ja si tú radosť nechcem dovoliť. Ja robím všetko preto, aby som si to zničila. Buď to zruším, alebo dostanem migrénu, hej, že furt mi tam niečo proste tlačí. A to je hrozné. A pamätám si, jak som teraz mala s tebou aj to sedenie, že, jak som ti hovorila, že nechápem to, že napríklad, keď ma pozvali na tú konferenciu v oktobri, že tak som sa tešila, ale potom som si spomenula, že do hryti, ale netešila, veď ja som ti v autobuse nahrávala hlasovku. Že som úplne proste hotová, že idem ku dnu, lebo mám pocit, že moje dieťa je teraz mojím mužom a to tak proste nemá byť a ja sa mám doma starať. Chápeš, takéto stračky v hlave? Ja, hej, čo vám stále hovorím, že choďte do svojho času a že ja by som teraz mala byť doma a to si proste nemôžem dovoliť a takéto halúze proste, ale vidíš, pamätala som si to, že som sa tešila. Až keď som nad tým potom tak veľmi rozmýšľala, že bože, čo si to tu trepem ja sama sebe, že veď ja som ti vtedy posielala tie hlasovky, ty si mi posielala hlasovky naspäť. Čiže dovoliť si tú radosť, presne tak, jak teraz maminy si nechcú dovoliť ten hnev, majú pocit, že to je úplne, že totálna stigma, hrozné niečo, tak ja si tak proste nedovolujem tú radosť a to je katastrofa. To je. A preto mne môj muž hovorí fakt, odkedy ma pozná, bože, to je strašne stieho, ty si nevieš nič užiť. Ale jak si neviem nič užiť, hej? Ale on má fakt pravdu. Tam sú tie presvedčenia. Každý žijeme s nejakými svojimi presvedčeniami a vnútornými sľubmi, ktoré sme si kedysi dávno nejakým spôsobom dali práve na to, aby sme sa ochránili pred niečím. Pred nejakou veľkou bolesťou, pred nejakým veľkým sklamaním, pred nejakým odmietnutím.
toto sú, a možno aj pred hanbou, Mhm. toto sú emócie, ktoré skrátka nechceme cítiť, netúžime potom. A keď si dieťa pravidelne a dlhodobo zažívať nejaké takéto emócie, ti tvoj nervový systém nedovolí. Zas ako On potrebuje, aby si sa vyvíjala. Mhm. To znamená, že tak to zabezpečí. Skrátka. Spraví tam tú ochrannú bariéru, spraví tam to určité odpojenie, spraví tam ten systém obranný, aby to dieťa sa v konečnom dôsledku vyvíjalo čo najlepšie, ako môže. Mhm. Čiže ten nervový systém, mozog a telo, proste oni tak krásne synchronicky fungujú, že oni vlastne idú do toho menšieho zla. Mhm. A v dospelosti zistujeme, že je to až také menšie zlo to nie je, ale vtedy to bolo jednoznačne, pretože si sa vyvíjala, sa potrebovala vyvíjať nejakým spôsobom. A táto náprava v dospelosti, už keď si ty dospelá, už je možná, ale nie je to nič príjemné. To mi hovor. No, ja som si tiež prešla svojou cestou a prechádzam si neustále. A čím viac si prechádzam, a to Tým musím viac sa toho povedať, otvára. to je aj napríklad postoj mindfulness a ja ale fakt musím povedať, že až po dlhej dobe to naozaj tak vnímam a preciťujem, že to je, že mysel začiatočníka je jeden z postojov mindfulness. A to znamená, že vlastne ty, aj keď študuješ, vzdelávaš sa, aj keď na sebe pracuješ, hej, ďalej, tak ja mám stále viac a viac pocit, že ešte menej viem. A ešte stále menej. A Pane Bože, ešte toľko toho mám pred sebou. Ešte toľko toho nevyriešených vecí, ktoré ja so sebou mám. Nie, že sa idem tým teraz akože zahlcovať, že pre Boha, ale fakt až teraz preciťujem takú tú pokoru. Ja nie som tu ten človek, ktorý by mal radiť, že čo máš robiť, alebo ako sa máš správať. Ja nežijem nikoho iného život, iba svoj. To znamená, že tá konštalácia toho môjho je len moje, a ja môžem mať predstavu v hlave o tom, ako by ten druhý mohol, ale radiť mu nemôžem. Ja ho môžem mu dať nástroje, môžem mu dať pomôcky a spôsob, ale tie kroky musí robiť každý za seba sám. A to platí aj v rodičovstve. My tam sme pre tie deti, my sme tam takí pozorovatelia, pomocníci, pridržiavači, a to ostatné. A s tým mám aj ja sama problém veľakrát. Máme nechať na deťoch. A je to pre nás fest ťažké. Sa pozerať na to dieťa, keď sa nejakým spôsobom trápi. Máme pocit, že to musíme okamžite vyriešiť. Nechať druhého urobiť chybu je veľmi náročné. No, Veľmi. a toto je to, čo sa my máme učiť. Otvárať sa do tej situácie tak, ako to je. Prijímať to. Učiť sa dôverovať. Učiť sa trpezlivosti. To sú všetko postoje mindfulness, ktoré mne v živote neskutočne pomáhajú. Akože dostali sme sa teraz k tomu mindfulness, ani som nejak nedúfala. My teraz ideme na taký freestyle. Ale musíš pri ňom vždycky skončiť, lebo tam to všetko podľa mňa začína a končí pri tom všímaní si. Vieš, to je... Každá jedna konzultácia začne 15-minútovým monológom o tom, čo všetko dieťa robí. A končí tým, že aha, takže to je vlastne o mne celé. Vtedy viem, že som urobila kus roboty dobrej. Lebo tak to je. Vieš, mama zmení nejaký svoj postoj, nejaké svoje niečo, ale pozor, nie cez seba. Hej, ja to budem vždycky opakovať. Katuška je taká mierna, zlatá, nádherná, ja som tu za tú horšiu. Nie nikdy cez seba, hej, že, ale skôr viacej vedomejšie do toho celého ísť. A som presvedčená o tom, že čím viac ja poznám seba, tým viac ja tu môžem byť pre to svoje dieťa a dokážem ju aj pochopiť viacej, aj ju prijať. Čo cíti, ako cíti. Hej, viem sa proste do nej nejakým spôsobom vžiť a veľmi rada nechávam svoje dieťa zažiť si dôsledky, lebo to je veľmi dôležité. V čom ju ty napríklad nechávaš? Sú to úplné maličkosti, ale napríklad môže si vždycky vybrať, že buď budeme ešte vonku, lebo ona má strašnú pasiu z toho, že môže byť vonku v noci. V noci, Je hej. tma. No jasné, akože. O pol piatej, hej. Poznáme. A ja Je noc a my sme stále vonku, hej. Je to úplne nadšená. Ale ja jej poviem, áno Zlatko, a buď tu ešte môžeme byť, užiješ si tú tmu,
Ale upozorňujem ťa, že potom už nebude čas na knižku. Máme rozčítané také príbehy po jednotlivých kapitolách. Nebude čas na knižku, alebo ideme už teraz domov a bude čas na knižku. Niekedy si vybere to, niekedy si vybere to. Alebo niekedy vyslovene za mnou príde sama, že maminka, ja sa už strašne teším na tú ďalšiu kapitolu. Prosím ťa, zavolaj ma domov tak, aby sme tú kapitolu stihli. Plánovanie. Hej, takže akože dobre, áno. Super. Zverí to teda mne na starosti. Lebo toto je podľa mňa dôležité. A ona vie, že napríklad máme tu jednu kapitolu a ona by chcela druhú. A ja aj pusínka, aj všetko je také, hej, ale neurobím to. Lebo som mamina s hranicami. A proste neurobím to, hej. Alebo je taká, že bože, tak som sa vonku krásne zahrala, také to bolo super s kamošmi. Bože, ale teraz tá knižka, no, nedalo by sa to nejako a možno by sa aj dalo, ale dohoda bola, že nedalo. Takže proste nedalo, Zlatko, hej. Vybrala si. A na budúce si potom rozmyslí tiež, že čo si vyberie, áno. A teraz som mala aj konzultáciu s jednou maminkou už školáka a hovorila som jej, že ja viem, že máš zodpovednosť ako keby za tie študijné výsledky toho dieťaťa, čož znie divno a je to podľa mňa trošku divné, ale hovorím, nemôže ti na tom záležať v jazykiemu. Hej? No ale on si potom tie úlohy neurobí. A už si ich neurobil? Ne. Aha. Vždycky aj o 10. večer, keby ho mala naháňať s tým zošitom, hej? Z pozície, tak ja ťa tu teraz musím, hej? A ty my máme pocit, že keď si to dieťa neurobí domácu úlohu, že sa proste niečo stane, nejaké niečo veľké. No, stane sa niečo veľké. Áno. Vaše dieťa zažije, aké to je, keď príde do školy a nemá domácu úlohu. Je to fakt nepríjemný pocit. Sú podľa mňa deti, akože je to aj o temperamente, ale sú deti, ktoré to majú úplne ako na haku. Môžu mať, neviem, áno. Ale myslím si, že väčšina detí je nastavených tak, že keď toto zažijú na vlastnej koži s vnútorným pocitom takej ťažoby, nepríjemného, ostatní majú, ja nie, pozornosti, takej nechcenej. Ja si myslím, že to dieťa sa naučí a o tom to je. My nedávame tomu dieťaťu priestor sa naučiť, čo to znamená. My mu to povieme v teoretickej rovine, jemu je to úplne uprdele. Hej. Nevie si to úplne celkom predstaviť, že čo sa stane. A druhá vec, on vie, že sa to nestane, lebo matka by to nedovolila. No jasné. A možno to matka nechce dovoliť preto, lebo nechce byť pozvaná do školy a nechce možno zažívať nepríjemné pocity. Áno, že vaše dieťa si nespravilo domácu úlohu. Nespravilo. No tak stane sa. A nemyslím si, že je to koniec sveta, ale chápem, že to máme v sebe tak ukotvené, tak strašne pevne, že nie, to by sa nemalo. Nemáme to dieťa učiť nezodpovednosti. Ale verte mi, že tie deti sa tej svojej zodpovednosti učia. Jednak, ak sa vy správate zodpovedne, čiže to dieťa pozoruje, či niečo fejkujete, alebo to naozaj robíte kvalitne a zodpovedne a samo na sebe. To je ako, deti bez toho nemôžu fungovať. Bože, a koľko nervov by sme si ušetrili veľakrát, keby sme to dieťa, ak nejde samozrejme o život ohrozujúcu situáciu, povieme. Ale musíme to povedať. Lebo... Áno. Keby sme tie deti nechali naozaj si tie svoje sračky naozaj naložiť a Katka vyložiť. práve povedala slovo sračky. No, ja viem aj iné slova povedať, ale tak čo? No. Ne, tu ti chcem povedať jednu story z môjho vlastného života, prekvapivo. Ja som bola veľmi helikoptérovaná na jednu vec a to sú, že dokumenty, všeobecne administratíva. Tu máš tento papier, zober ho tam a potom takto. Takého helikoptéra by som ja potrebovala okolo mňa. No nepotrebovala, lebo dopadneš jak ja. Tu na toto treba podpísať, už si to odnesla, už si to doniesla, už si to dala tej učiteľke, už si to dala proste ja ne. Hej? Za mnou dojde môj muž a povie, tu na ti dávam tieto papiere, daj si to tam do kastlíka, do auta, zlato, ja ti rovno hovorím, neurobím to.
Máš averziu na papiere, že? Není to pre mňa dôležité, není to pre mňa žiadna životná priorita, je mi to jedno, do 2 sekúnd na to zabudnem. Bohužiaľ, aktuálne to mám tak, budem na tom pracovať jedného dňa v terapii. Prosím ťa, choď do toho auta, daj mi to tam. Keď som žila sama, tak som mala všetko na poriadku. V živote sa mi nič nestalo, že by som niečo, nedaj Bože, nezaplatila. Fakt, žila som sama, v mojom byte, vlastnom byte, hypotéka, všetko som mala pozakladané toto. Ako náhle je niekto nado mnou a čo len trošku vyzerá, že je v tom viac doma, ten moment mu to takto dávam. No, tak Rieš si to, nes si to a proste, a potom, áno, potom dospievame doma do toho, že môj muž, nebyť mňa, hej, moja mama, a ja, že áno, nebyť teba, tak tu nebudeš a budem sa o to musieť starať ja. Ale proste keď si tu, tak áno. A mám to v sebe hlboko, lebo furt, a už si to odniesla a už to doniesla a toto podpíš a potom toto odovzdáš na personálnom a toto tam. Ja normálne sa pristihnem, že ja pozerám na toho človeka, čo mi hovorí a počujem v hlave, kačeleme, čočala, nič proste. Takže toto sa potom presne môže stať, že čím viac my budeme na tie deti, lebo aj to, ide sa na výlet, hej, a ja si to veľmi dobre pamätám. Išlo sa niekam na výlet, a teraz ja v strede cesty, že... Vypla som žehličku? Ne, to som bola dieťa. A ja že bože, ja som si toto, a teraz prosím mama, ja som ti to spálila, lebo som proste vedela, že si to zabudneš, hej. Čiže ju to pohľadilo a ja som sa na ňu spoliehala. Pre mňa to bolo príjemné, jak pre dieťatko, že áno, maminka na mňa myslí, proste, hej, že super, ešte, že ju máme, ale bolo to super. Čiarka veľké ale. Ja som sa potom nenaučila úplne celkom. Ja vôbec netvrdím, že som nezodpovedná ani niečo také podobné, ale úplne som sa celkom nenaučila si napríklad 2-krát skontrolovať, či mám fakt všetko zbalené. Lebo furt tam bolo takéto, že a keď nebudem, tak ja viem, že mi to niekto zbalí. A tam nebola taká tá komunikácia, že a ty čo si chceš zobrať, hej? Áno, že zbaliť to do... Napríklad, čo má proste moja dcéra fakt, že originálna starosť, tak to ja nechávam jej na starosť. A keď si ho zabudne, tak si to proste bohužiaľ zabudne. Áno. S výnimkou, keď bola ešte fakt malička, začala chodiť do školky a že lamiatko si zabudla, tak to som bežala šprinty 8:05 a to pozná podľa mňa každá z nás. Ale toto, že proste, áno, keď to má ona na starosti, hovorím, Zlatko, toto máš ty na starosti, toto si proste zober, a keď si nezobere, tak smola. Ja nezastavím na pumpe a nekúpim jej to. Na druhú stranu, niekedy už chce byť ako keby zodpovedná až moc, až sa zahlcuje, že už zaspáva a zobudí sa, že mami, a aby sme potom zajtra nezabudli toto, hej, že už až moc nad tým rozmýšľa a poviem, áno, Zlatinko, toto je ale moja časť práce. Toto, neboj sa, toto nechaj na mňa, o toto sa maminka postará. To je niečo iné. No, tak sme sa porozprávali troška. Na prvýkrát celkom dobre, nie? Nemôžem povedať, že by sme sa vyčerpali z tém, lebo to sa podľa mňa nikdy nestane za našich pozemských životov. Ale myslím si, že na prvú epizódku to úplne bohatí stačí. Vidíme ešte, ako vám tu budeme púšťať do eteru. Veľmi si želám, aby ste si oddychli pri našom rozprávaní, aby ste si možno aj niečo uvedomili, niečo sa naučili a ak nie, tak sa vôbec nič nedeje. Dôležité je, aby ste strávili nejaký príjemný čas same so sebou. Presne tak. A hlavne sme jedni z vás. Nemyslím si, že sme niekto, kto vie oveľa viac ako vy samé. Práve naopak. My len chceme zobudiť to isté, čo sa snažíme zobudiť sami v sebe. Tak túžime to zobudiť aj vo vás. Takže tešíme sa na ďalšie epizódky. A mimochodom, teraz mi napadá, ak máte témy, ktoré vás zaujímajú, ktoré si myslíte, že by ste radi počuli od nás dvoch, aký máme na to pohľad, názor, či vôbec súhlasíme so sebou, lebo sú témy, ktoré možno, že aj nebudeme so sebou súhlasiť úplne vo všetkom. No, aj keď ešte sme takú nejakú ešte nenašli, ale možno nejaká príde. Tak nám dajte vedieť. Budeme veľmi radi a v podstate sa o tom porozprávame.
Takže Napíšte nám do Napíšte. správy na Instagram alebo kamkoľvek. kam máte na nás kontakt, kam sme dostupné. Krásny deň, dievčatá. Majte sa krásne. Čaute. Čaute.